Ahoj, takže vám ukážu, jak si stáhnuť Tekken 3. Dáte toto a dáte tam UOSTO. Chcem to ukázať všetkým, jak to pozerajú. Dáte Tekken 3. Toto. Dáte Tekken 3, ale jestli máte Windows 8, jestli máte Windows 7 a 8, keď máte Windows, ja mám Windows 8, ja som si dal do toho, keď máte Windows, musíte si stáhnuť a dať ten priečinok do toho. Vám to ukážem. Tu Tekken. Dáte tohle a vám to pôjde. Že ja už ho mám nainstallovaný, ja som môžem to stáhnuť, takže ja sa s vama lúčim, takže ja mám túto stáhnutú, takže sa s vama lúčim, takže jestli chce, takže si ho stáhnete. Bude to zabáva, takže čaute. Že